Pekne ďakujem za naozaj krásnu. A ja by som si dovolil jeden príbeh, ktorý som zažil pred N rokmi a ktorý sa vyložene spája s Paulom, ktorý tu vedľa nás stojí. A bolo to tak, že ja som sledoval jedného pána, ktorý chodil s takou čiernou baretkou po meste a hovoril si, kto to bude asi nejaký umelec, ale nič sa nedialo. Som raz prišiel k nám urobiť pečiatku a tak som už vedel, ako sa volá. A potom raz jedného pobedia som išiel na poštu, ktorý som ešte chodil častejšie na poštu a dlhšie sa tam stalo ako teraz. A stretli sme sa vo dverách. A sme sa ponúkali jeden druhého, ale pretlačil sa. Išiel prvý, je to osobnosť a na osobnosť tu ukazuje to, čo dokáže urobiť. Takže ja som strašne rád, že môžem dneska predstaviť Pavla Mozu so svojimi dielami, ktoré predstavuje už druhýkrát u nás a čo som veľmi rád, lebo to, čo predstavoval pred pár rokmi, bolo úplne niečo iné, takže zase s novými vecami prišiel a dúfam, že osloví všetkých vás. Takže, pánu, teraz by som dovolil pána doktora Bachrateno, kurátora tejto výstavy, aby to dal. Ďakujem. Ďakujem. Dobrý a pekný podvečer, vážené dámy a páni, pánžemi a milí domáci Vonečania, trošku aj hostia, a ja som host. A my, čo sa tu vidíme, robil som veľa výstav, ale také pekné publikum sme málo kedy mali. Robil som aj 34. výstav, naša spoločná, a ešte počestnejšie boli výstavy, ktoré sme robili s Rošetom tejto galérie, s tým človekom a inteligentným človekom. Majiteľom, šéfom tejto galérie, Jožkom Klemom. A naozaj som rád prijal toto priznanie, pozvanie, že skutočne na úvode roku 2020, čo je taký dobrý sympatický dátum, sme sa stretli pri tejto vernisáži. My sme nielen predporčania, ale aj chalupávi na Hornej Rovni na Pánskou Šťavnicou. A 2. januára, Ausgerechnet, jeden deň v novom roku, som bol u teba v ateliéri Vočove, Jozef Manka, poznáme roky a naozaj aj my vážime si stredné Slovensko. Nakonec v odvolené mám sestričku Marku, jej rodinu a sme sa tu stretli a je dobré, že toľkoto ľudí príde za kultúrom a umením, lebo kultúra umenia je hodnota, nie len estetická, ale aj etická. Je to hodnota inteligencie, myslenia, ducha a aj ten myslenia, duch ubúda z tohto sveta, v ktorom prevládajú iné sily, iné tlaky a pre všetkým teda tie tlaky, nechcem povedať, iba zlé politické, ale najmä tá túžba pomoci a pozisku. A umenie je pravdou, umenie je krásou, umenie je poznaním, umenie je výzvom, umenie je pozdravom. A to je aj tvorba obrazov a dielo môjho kamaráta, nášho kamaráta Pavla Mozu. Ten letáčik, ktorý máte v rukách, je nadpísaný výtvarník, kde samozrejme si výtvarník, samozrejme si maliar a naozaj patríš aj do slovenského výtvarného umenia novej doby a moderny. Dokonca aj rokom narodenia, to nie je v tom letáčiku pripomenutý, rok 1957, kurz historikov tu moc nevidím, ani moju dceru, ktorá je kurz historička, lebo je v Portugalsku, ktorý sa vojne trošku ďaleko, ale rok 1957, z dovolení, ktorý kurz historika pedagóg pripomeniem, bol pomenovaný nástup 1957. To bol nástup slovenskej výtvarnej moderny. V tom
tomto období 50. rokov. To boli prví absolventi Vysoké školy výtvarných umení, členovia niekdejšej skupiny Mikuláša Galandu. Dneska z nich žije jeden jediný Rudokrivor v Bratislave rodak z Tisovca a Pálko je ročník 57, dobre si nastúpil do tejto generácie, keď samozrejme jeho tvorba sa vyvíjala až neskorej a iným špecifickým spôvodom, že pôvodné technické spôvodenie elektrotechnické potom sa premenilo na jeho vzťah, lásku, talent a schopnosť aj lásku výtvarnému umeniu a stal sa maliarom práve tu, podvolenie u vás od roku 84 tu žije, od roku 1992 maluje, vystavuje a sa členom združení výtvarníčkých i celoslovenských a spolu sme robili naozaj tri, toto je štvrtá výstava, ktorú robíme a je to skutočne jeden z maliarov, ktorý vie malovať, ktoré obrazy majú dušu, aj zmysel, aj filozofiu, aj obsah, aj tú lásku ku krajine, človeku, k ľudskému tortu, ženám i krásam našej prírody, ktoré chvála Bohu ešte existujú, i keď aj my dávame tej prírode riadne zabrať, ako to vidíme všade na svete. To je generácia výtvarníkov, maliarov 50. rokov. Dosť početná generácia, dneska už zralých majstrov, dalo by sa povedať. A to platí aj o tebe, neviem, ty by šedivami, ale tým je hľadiš týmto obrázkom tvojim, ale je to skutočná malba, ktorá má svoj zmysel, ktorá má svoju dušu, ktorá má aj svoju zodpovednosť. A to je jeden z princípov, princíp zodpovednosti, ktorý sa vytráca z nášho sveta. A nielen, samozrejme, že vo výtvarnom umení, v kultúre, to není rozhodujúce, ale všimneme si, že zodpovednosť sa vytvára zo sveta politiky, zo sveta ekonomie, zo sveta práva, čo prežívame týchto dňov rovno my tu doma na Slovensku, čo sú neuveriteľné veci. A preto ja aj mám rád, aj som veľmi výtvarné umenie, celý môj ľudský, aj profesijný život, že umenie naozaj má svoje hodnoty, má svoju kvalitu, má svoju zodpovednosť a to je zodpovednosť tvojej tvorby. My sme túto výstavu koncipovali Bočovej 2. januára ráno. Priznal sa, že tam som si povedal vína, lebo Balko šoferoval a povedal, však ja nešoferujem na do vlaku, keď nastupujem, nedávajú fúkať. Môžem nastupiť, vybravíme túto kolekciu a dostavili sme ju strop časti. Túto černú časť vidíte, to sú ľudské torza, ženské torza. Klasický motív, ktorý poznal už umenie antiky, ktoré poznala celá historický vývoj výtvarnej kultúry, najmä sochári, ale aj maliari, aj moderná 19. a 20. storočia. Druhá časť sú táto kapitola, kde naozaj Pálo maluje to, čo je dneska tak vzácne. Slovenský vidie, krajina, Lazy, to je váš stredoslovenský kraj úžasný. Iste sledujeme takmer všetci a ja sa priznám, že poctivo zem spieva, je to úžasný seriál, ale chýba mi tam trošku zmienka o tom výtvarnom umení. Zem spieva, ale zemia je malovaná. Aj ty ju maluješ, chvála Bohu. A malovali ju tí najväčší naši majstri, klasici moderní, Penka, Lazovský a všetci tí ostatní. Už dnesná generácia mladých umelcov podmoderní na tých počítačoch nemaluje slovenskú krajinu, lebo sa tam ako sa to tam nežiada, ani to tam nepatrí. Takže toto je určitá viera v to, že tie krásy krajiny a tie prírody tých hlasov tu ostávajú. A to je aj najsilnejšia poetika, aj lyrika, ale myslím si aj filozofia, aj ľudský vzťah k tej rodnej zemi. Rodnú zem vymyslel aj u nás, my všetci Slováci sme ju mali a vieme si ju vážiť a máme ju, ale vo výtvarnom
výtvarnom umení, vo fotografii a filme, Karol Plícka, však ten vymyslel film Rodná zem, na čo nadvezuje aj tento televízny seriál, o ktorom všetko si môžeme mysleť. Ale som si povedal, že namiesto všetkých tých architektonických dekorácií, ktoré sú šialené, drahé a trošku podľa mňa zbytočné, prečo sú tam není zastúpené obrázky slovenskej krajiny, ktorá existuje, chvála Bohu, ešte stále, aj tvorba súčasných umelcov. Naša televízia na to neprišla, naša televízia narušila na mnohé iné hodnoty kultúry a tej umeleckej inteligencie. Ale to je iná opera, by som povedal. Čo je tu originálne a čo vzniklo v Očovej, sú obrázky mora a korábo. To je naozaj, je to ruská dimenzia Palamozu, že jeho včera dovolíka žije manželom a budúci detkom, ak môžem povedať, žije v Portugalsku. Aj to je ten pekný príklad, aj tej spobody, aj toho rozpetia krajiny, zeme, Európy i sveta, nad ktorým výtvarné umenie, to poctivé, to výtvarné umenie, ktoré má svoje krídla, aj zmysel svojej existencie, aj svojho letu, aj vzletu a toho trvania. To je aj obsiahnuté tvojich obrazov. Sú to diela, ktoré sú plné tichej radosti. Sú to diela, ktoré majú svoje hodnoty viazané až tak špičkovému výtvarníkovi medzivojnových rokov, ako bol Švajčiar, Nemec, Francúz, Maulikovej, spomínam to v tom texte. Maličko je takýchto výtvarníkov našich, bola kedy Ever Púček, Jožko Beňo, aj tí sú, tie mená sú tam pripomenuté. Tu sú už dávno uzatvorené kapitoly, legendy slovenskej výtvarnej moderny, ale chvála Bohu, tá ešte žije v svojej tvorbe. A dneska tu bol aj syn Milana Štesku, to bol Banskobystrický maliar. A môj rovesník, ročník 42, naozaj dobrý kamarát, vynikajúci výtvarník, ktorého tak nikto nespozná. A to je jedna z vecí, ktorú by som rád pripomenul, to zabúdanie. My zabúdame na to, aké boli hodnoty. My zabúdame, že sme mali aj korene, aj pramene, aj vývin, aj premene, aj zlety, aj pády. To všetko tu bolo, ale mali by sme držať preovšetkým tú čistú, priamu reči výtvarného umenia, tú zodpovednosť výtvarnej tvorby a tú vieru, že v umení aj v našom svete stále ešte existujú nielen prírodné, ale aj ľudské hodnoty, krásy a pravdy, alebo pravdy a krásy. A jedno aj druhé, stačí si otvoriť noviny alebo pustiť telku, vidíme, koľko je tam, ako málo je tam o tej pravde, aj o tej krásy. Tam sa vyvidia tento svet. Kam to spieje? Bola, keby spomínali sme aj dneska, robil som 16 rokov výstavy v divadle Milana Lasicu a Jula Satinského, divadle štúdio L plus S, kde chodil hrávať a vystupovať Bolej Polivka, jedinečný zlatý človek, úžasný herec a dobrý človek. Sme debatovali aj pri tom pohári, samozrejme, kam to všechno speje, tak Bolej mal na to peknú tú povídku a pravdivú z húru do propasti. A to je chyba. A ja si myslím, že práve aj tvorba Palamózu je tvorba, ktorá drží úroveň nášho života, krajiny, svedomia, zodpovednosti, citu, poznania, etiky a estetiky tvorby. A tak by sme sa, my by sme si mali držať svoje ľudskú úroveň, to ľudské nivo, by sme mali držať. Lebo pokiaľ nebudeme my ľudia zodpovední za tento svet, tak si ho zničíme a bude aj po umení, ale aj po nás. Ale to je smutná predpoveď. Víno máme naliaté na zdravie, tejto spoločnosti a umenia by sme mali si pripiť. A ja skutočne ako starý kunsthistorik by som chcel poďakovať
pre všetkým tebe za tvoju tvorbu, ale aj Jozefovi za to, že dáva priestor skutočnej výtvarnej kultúre stredoslovenskej, iný celoslovenskej, že máme svojich známych, máme svoje plány a programy, aj sme niečo odrobili. A tak by sme mali byť všetci na tomto svete s plánmi, programy dopredu, hore. Nie do prípasti, to na tej výške by sme mali nájdeť tie hodnoty krásy, aj múdrosti, aj dobroty a predovšetkým tej človečiny, pretože bez toho by tento svet nebol svetom ľudí. Ďakujem vám, ktorý naozaj už niečo dodať. Je to široko spektrálne poňaté výtvarné umenie, ale aj život ako taký. Takže veľmi pekne ďakujem. Ja by som poprosil Pavel teba, ktorý si povedal pár slov. Ďakujem za slovo. Tak ja už len, moja výpoveď je vlastne na stenách. Zažil, chcel len poďakovať Jožkovi Klementovi za túto príležitosť. Chcem vás uvedomiť, že vlastne táto galéria sa zaradila na tie prestížne galérie, keď si uvedomíme, aké mená tu už vystavovali. A má to ďalšie také ľudské rozmery, lebo výtvarníci sú v tomto priestore neplatia. Majú úžasnú príležitosť, lebo však nie každý výtvarník má na to, aby si zaplatil drahú galériu. Je to úžasné od Jožka, že toto umožňuje a plus toho, že sa venuje nejaký obrázok na charitatívne účely, ktorý keď sa podarí speňaži, zase to ide, aby to pomohlo niekde, kde to treba. Čiže tu vlastne vznikol komplex úžasných vzťahov, úžasnej energie, takej vzájomnej pomoci. To vďaka tebe. A s radosťou na druhej strane už také legende kunsthistorickej profesoru Bachratému, ktorý si ma zaradil do tej svojej skupiny a venuje mi svoj vzácny čas, aby sme urobili nejaké projekty a dáva mi to úžasnú energiu tvoj nielen ďalej, ale aj lepšie. Takže úžasná vďaka. Samozrejme ďakujem svojej rodine za jej podporu a vám všetkým, ktorí ste si našli čas na túto výstavu, lebo vy vlastne odatvárate. Vy ste tá reflexia tej tvorby a váš záujem vlastne tiež ma pozbudzuje k tomu, že to má význam, pretože treba robiť ďalej. Ako nápadom je, nikdy som nebol Vioretti, ale táto vec je veľmi dôležitá pre výtvarníka, že sa tu zídu ľudia, ktorí jednak majú vzťah k výtvarnému umeniu, jednak si ho vážia si autora, a to je úžasný náboj pre to, aby sme my umelci tvorili a snažili sa robiť tento svoj krajší a lepší. Ďakujem veľmi. Ďakujem veľmi pekne za propagačné veci, čo si teraz povedal. Naozaj je to pravda, veď my to robíme vlastne pre vás. My sme strašne radi, že prídete a tešíme sa z toho, že vás vidíme, že sa tu na stretávame a porozprávame si o tom, ako beží život. Ale ja by som ešte povedal, čo pripravujeme, čo máme v pláne na tento rok veľmi z krátkosti a to je, to už na budúci týždeň dostalo sa mi taká veľká čest, že robím ambasádora divadlu tanca, ktorý bude na budúci týždeň 24. piatok v Kaplnke v Slovenskej národnej galérii. Dovolte mi, aby som vás týmto pádom čo najsrdečnejšie pozval na toto predstavenie. Bude to 7 zahraničných ľudí, ktorí tam budú tancovať a budú prezentovať svoje krásne tela a samozrejme svoje myšlienky, ktoré budú pretavené do tanca.
To je jedna vec. A ďalšia pripravovaná zahraničná výstava. Už štvrtý rok robíme výstavu polských výtvarníkov. A toto bude Agata Čermuškin-Kur, ktorá príde prezentovať svoje diela na po februári. Myslím, že to má byť 7. piatok. Takže ste srdečne pozvaní a samozrejme, pokiaľ máte naše mailové adresy alebo my vaše, tak vám pošleme. Pokiaľ ich nemáme, nech sa páči, dajte mi, ja vás zaradím do mailových listov. Takže plán na tohto rok, na tento rok je to, že robíme 12 výstav a niekoľko ďalších podujatí, ktoré budú popri tom, ako je Natúrny trh a spomínkové deti holokaustu, ale to samozrejme dostanete samozrejme tie informácie, ktoré prídu.